Čurova. Čurova. Dobre. Patrik Čurova. Bratislavský východniarský čman, tak ťa väčšina ľudí pozná. Prečo chalan, ktorý miloval hory a takú slobodu, začal robiť takýto monotónny šport, ako je triatlon na dlhé vzdialenosti? Tak ono tak býva, že ahojte, v prvom rade som veľmi rád, že tu môžem sedieť s Patrikom, ktorý mi výrazne pomohol sa posunúť za ten rok a pol o level ďalej, dal mi takú perfektnú spätnú väzbu, ktorú ja som si len nedokázal vyhodnotiť, takže som rád, že tu sedím v tomto požade. A teda odpoveď na prvú otázku, že prečo som začal s triatlonom, ono tak býva, že po určitom čase, väčšinou to je, niekto to má po roku, niekto má po 5 rokoch, človek trošku začne vyhorievať a hľada nejakú zmenu, nejaký nový stimul. A ten nový stimul bola v podstate pre mňa úplne zmena športu. Ja som typ človeka, ktorý keď niečo robí, tak to snaží robiť vlastne poriadne. Takže ako som sa realizoval v horách, aj hory, ono to vyzerá, že je trošku iný šport, respektíve úplne iný svet, takže horolezectvo napríklad a triatlon je, ale takisto je tam veľa toho prepojenia. To znamená, že čo sa týka nejakej tej samoty, čo sa týka nejakej tej vytrvalosti a nejakého diskomfortu, tak ja som si veľmi veľa z vlastností, ktoré som sa naučil v horách, preniesol vlastne do triatlonu. Je to tým, že tie hory ti dávajú takú slobodu a tento šport tým, že tráviš strašne veľa času sám so sebou, že je taký viac tiež o tej slobode a tým, že nemáš tie hory blízko, tak toto je pre teba viac prístupné? Otvorene ti poviem, že hory mi dávali väčšiu slobodu. Že v horách som sa cítil tak prirodzenejšie, mal som tam taký väčší kľud. Hej. To znamená, že najväčšou zmenou, čo bol pre mňa triatlon, bolo skôr ten svet čísiel, dát, nejakého sledovania, výkonu, nejakej periodizácie, hej, pretekania a tak ďalej. V horách som to až tak nemal. Aj tam som samozrejme mal nejaké ciele z hľadiska vyliezť nejakú zimnú cestu, nejakú stenu a tak ďalej. Prebiehal tam nejaký tréningový proces, ale zďaleka tam nebolo toľko dát napríklad. Mhm. Takže čo sa týka takého nejakého atletického športového prístupu, ja som to mi vlastne chýbalo v horách a nemal som nikoho okolo seba, ktorý by ma dokázal viesť alebo dokázal mi to ukázať, ako sa dá robiť. A potom sa mi stalo pár tragédií a pár vecí, ktoré ma výrazne ovplyvnilo a proste som bol psychicky tak nastavený, že horí. Predstav som ich mať tak rád, ako som ich mal rád a v podstate som potreboval nejakú zmenu. No a vtedy vlastne som spoznal jedného z pár triatlonistov, ktorí mi ukázali nejaký základný smer. Začal som si viacej študovať, ako naozaj som počul o slove Ironman, tak to zbudilo vo mňa asi taký zápal ako pre bežného človeka, ktorý nepozná, čo je to Iron Man a zrazu v podstate sa o tom dozvie. Takže to bola tá motivácia. No. Super. Verím, že tú slobodu nájdeš znova v skialpoch, keď si nový skialpinista v našej rodine. Hej, skialpy sú perfektné, sú presne o tom, že tam... Ono to tak býva trošku, že keď človek má nejaké ambície a cieľe, o mňa to tak bolo, že zrazu som objavil svet dát a ja som tie dáta sledoval. Hej, sledoval som tempa, tepy, výkony, vaty a tak ďalej. Ale aj potom sa po určitom čase sa človek toho nabaží trošku. A potom už je trošku priveľmi upetý, viazaný na tie čísla a dáta a stráca takú tú radosť toho pohybu, hej. Takže mňa tie dáta bavili, keď som mal nejaký cieľ, k tomu sa asi dostaneme. Ja som mal nejaký ten cieľ, že dokončiť prvého Ironmana a potom zrazu bol cieľ, že OK, že možno by sa dalo aj kvalifikovať na Havaj. A akonáhle som prišiel na Havaj, tak bola to radosť a bolo to zároveň také sklamanie, lebo som prišiel nejaký veľký cieľ a zrazu som si uvedomil, že OK, ale že ten triatlón, že zrazu mi neprinášal ten šport, mi neprinášal až takú radosť, že skôr mi tú radosť prinášalo to dosahovanie cieľov a nejaké sledovanie tých dát, hej. A skialp presne spomína, že je to, že zrazu sa proste hýbem v horách, ku ktorým mi stále akože srdce a duša patrí. No a tam je taká tá znova, taká tá pohoda, sloboda, pohyb, také, že žiadne naháňanie niečoho. A musím poklopať, že sa teším, že to objavím aj v triatlone. Jak som mal tú pauzu, čo si dobre, že sme ju nastavili po Havaji, cca 2 mesiace, tak v podstate po tých 2 mesiacoch som sa vrátil a zrazu som si ten pohyb, teraz keď som bol na Lanzarote napríklad na sústredení, tak som si ho vedel užívať. No. Čiže odporúčil by si ľuďom, že vždy hľadať takú tú radosť a slobodu a mať taký balans medzi tými číslami a... Určite, ale balans to je znova, to je vždy veľmi tenký lát. To je veľmi tenký lát, vieš. Ty keď máš, len si to, jasné, že keď si to užíváš, keď máš toho radosť, tak je to super, ale keď zase nesleduješ až tak tie čísla, tak v podstate trošku to môže spomaliť ten tvoj progres, vieš. Potom keď sa viacej pohltíš do tých čísiel, tak potom niekedy to ide na okor tej radosti, vieš.
A on sa tak pekne prelína. On sa tak pekne prelína. Je dobre to sledovať a byť pozorný, že kedy sa to preklenulo až moc a vtedy si treba na to pozor. Áno, s tým som mal aj ja veľký problém, že buď som bol na čísla alebo na radosť. Aha. A tiež teraz je ten balans pekný, že... Aha. Že určité tréningy sú fakt, že na radosť, že neriešiš to, musíš to filtrovať, že vypneš, neviem, autolapy a všetky veci tak. A niektoré tréningy ideš fakt, že štruktúra a človeka to naplňa takto oveľa viac. Hej. No, asi vieme, že... Hej, presne tak, ako hovoríš. Že aj tebe som začal plánovať tréningy, že už tam máš viac voľností v tých vytrvalostných dňoch, že nemáš presné dané vaty, že choď 5 hodín, ale že choď si užiť prírodu, tam je napísané. Mm-hmm. A to je také... A presne hovorí, že to je perfektné, že nemáš to až tak štrukturované, že ak teraz mi napíše, že máš tieto dni máš proste kľúčové, jak si to ty nastavil, že ak máš kľúčové, tie proste musíš otrénovať a zvyšok máš vlastne voľnosť a je to také, je to voľnejšie, na psychiku je to jednoduchšie. No a to je o tom, že raz práca trénera a z mojej strany, že spoznať to z Veneca, nám to trvalo rok, takže to som veľmi rád. Dobre, triatlon je blázon šport, tréningy sú v podstate ako vydržať v saune a s tebou som saune bol a bol to celkom zážitok. A v podstate ťa to nutí stále byť mimo komfort a stále ti nejaký ten tvoj malý diabol v duši hovorí, že poďme späť do toho komfortu. Že ako s týmto pracuješ? Čo sa týka diskomfortu, ja som možno trošku taký ako ty, že ja hovorím, že žiaden človek sa necíti proste v diskomforte podľa mňa dobre. Že keď trpíš, tak je to také, že už sleduješ ten čas a už chceš, aby to skončilo. Lebo ten diskomfort si neužíváš, ty si užíváš ten moment po tom diskomforte. To príde taká tá úľava, takýto, že OK, že bolo to fajn, zvládol som to, posúvam a to. Robíš to z nejakého dôvodu, z nejakého cieľa alebo z nejakého dôvodu. A potom sa chceš znova k tomu vrátiť, hej? To znamená, že ako keď dokončíš Ironmana, proste dokončíš Ironmana, si rozbitý na kašu a o dva dní sa proste si povieš, dokončíš v bezprostrednom momente, si povieš, že nikdy viac, alebo keď to bežíš nejaký maratón, tak si povieš, že nikdy viac. A potom v podstate znova chceš zažiť ten pocit. Takže ja si myslím, že to je to, že si v podstate... Ja som si vedomý toho, že ten diskomfort ma posúva, že je to dôvod sa niekam dostať. A preto som potom ochotný ten diskomfort postupovať, lebo viem, že to prejde a budem sa cítiť lepšie. Ale nie je to vyslovene tak, že by som si ten diskomfort užíval. To ja si ho neužívam. Ja keď sme liezli v zime v stenách, tak vlastne tam bola zima, človek tam mrzol a bolo to vyslovene diskomfortné, nepríjemné a človek chcel, aby to skončilo, hej. Ale potom, keď to skončilo, tak to bol proste ten wow efekt, vieš, tie endorfíny sa uvoľnili. Tak to isté mám v tréningu, hej, keď mám nejaký ťažký tréning, tak v podstate to není tak, že je to pecka, ale je to presne, že musíš to, toto je to, čo musíš otrénovať, lebo v podstate ťa to niekam dopracuje. To je tá obeta, vieš. To je tá obeta. Ja ťa už veľmi dobre poznám a sme si veľmi podobní, čo je veľká výhoda pre mňa ako pre trénera, aj zóny máme reálne skoro také isté. Mm-hmm. Neboli sme spolu ešte skoro na pretekoch, takže nikdy sme sa neporovnali. My sme takí mali ako Blumenfeld a Ident. My čakáme na majstrovstvá sveta, iba tam sa stretneme, inde sa nestretneme na pretekoch. Ale to je jedna, ale či poznáš ty sám seba? Či ten šport ťa naučil niekoho spoznávať seba a že čo pokladáš za svoje také najsilnejšie stránky a najslabšie a kde si ich odhalil? Že či si ich odhalil fakt, že na tréningu alebo ťa to naučil priamo niekde život? No mňa šport a tréning, ale šport sam o sebe mňa vyformoval úplne. To znamená, že ja kebyže nešportujem od malička, tak v podstate som úplne iný typ človeka, pretože ja napríklad, mne od malička nebolo v rodine nejaké, že sebavedomie alebo že vystupovanie, vieš. Ja som to nadobudol taký ten vlastný confidence, že niečo dokážem športom, vieš. To znamená, že ja som nebol to dieťa, ktoré vystupovalo a vystupovalo suverene na nejakých besiedkách a takýchto veciach, vieš. Ja som nebol to dieťa, ktoré v podstate, keď sa postarilo na pódium, tak sa proste nebalo. Práve naopak, ja som plakal, keď som videl čerta, ja keď som mal na besiedke vystupovať, tak som plakal, bratrec sa musel držať za ruku. A to všetko proste prišlo športom, že som trénoval a dokázal som nejaké veci tým športom, ktoré som si myslel najprv, že nedokážem, ale v podstate ten šport mi dal ten confidence a to je v podstate pre mňa najväčšia hodnota, ktorú mám, vieš. Takže asi to by som povedal, že je to. To asi stačí. Už sme sa veľakrát bavili, že ako som ťa ja vnímal na začiatku, alebo ako som ťa spoznal, že mama ti kúpila bicykel a že tvoje rodičia sú bohatí, ale realita je úplne niekde inde. A si v podstate nejaký chalán z Čičman, ktorý má aktuálne nové auto, ale mňa by zaujímalo skôr, že ako sa s tým vyrovnávaš, že väčšina ľudí ťa bere ako strašne úspešného človeka, že máš veľa partnerov a veľa
podstate podporovateľov a robíš veľa výstupov aj na Instagrame. Instagram tvoj by som odporúčil asi každému pozrieť, aj začínajúcemu športovcovi. Ale ako sa ty, ako človek s tým vyrovnáva, že ten druhý pohľad ľudí na teba, že keď ťa tí ľudia nespoznajú a berú ťa úplne inak a teraz tebe, a keď ťa spoznajú, tak zistia, že si úplne obyčajný chalán. Lebo mal som tu aj pred tebou Martina Knapsa a tiež čo povedal na bratrov Saganovcov, že čím sú výnimoční, že sú úplne autentickí a že sú úplne jednoduchí, že na nič sa nehrajú. A tak to je aj u teba, ale... Otvorene ti môžem povedať, že ja som tiež tým musel pracovať a pracoval sami s tým trošku ťažko. To znamená, že áno, ja mám nejaký výstup a mňa to baví. V podstate, ja som teraz bol na Havaji so Samom Lejlovom a mne sa strašne páčila tá jeho myšlienka, ako on sformuloval, že on, že šport ho baví, tréning a tak ďalej, ale že on chce byť trošku väčší ako šport, sám o sebe. Že on proste, že nechce byť len ako športovec, ale chce byť väčší ako šport. A ja som tak uvedomil, že vlastne, že to som z časti aj ja, že mňa baví trénovať, športovať, ale mňa baví sa rozvíjať aj ďaleko iným smerom, hej. To znamená, že mňa baví to vlastne sprostredkovávať, mňa baví v podstate ukazovať to nejako ľuďom, aj keď motivujem jedného človeka cez moje sociálne siete, tak proste mňa to naplňa, mňa to úprimne naplňa. To znamená, že toto bol jeden z dôvodov, prečo som sa realizoval aj napríklad v rámci sociálnych sietí. A ja som trošku citlivejší človeka, aj chlapa, takže som to vnímal trošku ťažšie, keď niekto, keď som počúval, že však ty to máš od rodičov, ty máš bohatých rodičov, lebo on to tak nikdy nebolo, alebo že ty to máš ľahko, ty to máš všetko zadarmo. Možno mám nejaký dar marketingu, aj som to študoval v konečnom dôsledku, ale myslím, že skôr je to vrodené. Takže dokážem vystihnúť nejaký moment, že ako to odkomunikovať, ako tvoriť ten content, obsah. A ako píčeš, som rád, že tak vnímaš. Vždy som bol úplne autentický, otvorený a tým ako emočný, citlivý, dokázal som to v podstate napísať a nejakých ľudí to zaujímalo a dokázal som to aj predať. Hej. To znamená, že snažil som sa nájsť ten kompromis toho, že vedel som, že keď sa chcem dostať na Havaj, tak musím tam natrénovať, alebo bude to stať šialné peniaze. Tak som si musel položiť na stôl, že dobre, keď bude stať šialné peniaze, čo preto musíš urobiť, aby si sa v podstate k nejakým sponzorom dostal. A vedel som, že OK, musí to mať kvalitný výstup, musí to mať nejaký príbeh, musíš mať nejaký športový projekt vypracovaný, nejakú prezentáciu. Musíš venovať svoj čas ľuďom, ktorým by si ho možno bežne nevenoval. To znamená, že áno, robil som extra služby pre ľudí, ktorí boli trošku bonitnejší, mali firmy a v podstate niektorí ľudia sa mňa robili srandu, že si taká služka ich, hej. No ale dobre, tak ja som im proste odnesol deti do školy a zo školy a zobral som ich na tréning. Robil som v podstate aktivitu naviac, lebo som vedel, že čo svetu dáš, tak to ti svet vráti, hej. To je presne to, čo tí ostatní ľudia nevidia. Tí ľudia vidia len to trblietko na tom Instagrame, tak. Ale že tú prácu okolo, to tak. Je veľmi náročné. A k tej ceste by som dodal, že to sme si veľmi podobní, že mňa to tiež baví zdieľať a ľudí inšpirovalo, lebo mňa veľakrát inšpirovali do tréningu aj tvoje príbehy. Alebo ma to nasralo, že kurňa, on bol na tréningu, tak musím ísť už aj ja. Takže to je taká prijaná hodnota toho Instagramu a myslím si, že obaja tam tvoríme taký kvalitný content, ktorý tých ľudí inšpiruje a to je asi k tomu. Hej, ja by som ešte rád dodal, že taká veľmi pekná prípadová štúdia je, že tým, že ja na začiatku som začal s triatlonom, ja som nebol triatlonista, hej. A jasné, že... Už sa pokladáš za triatlonistu? Že už pokladal som sa za triatlonového zemiaka, ale áno, už sa pokladám za triatlonistu, hej. Takže to je presne taká tá zdravá sebareflexia, že keď sa bavím s mojimi chalálmi, ktorí tam behávajú v klube 10 za 35 za 4 minút, tak oni si stále hovoria, že hobici. A ja hovorím, že nie ste hobici, že v podstate, že vy ste proste v jednom promíle alebo percente ľudí, že 99% ľudí to nedokáže, že to, že niekto tam beháva 10 za 29 minút, že OK, ale v podstate vy ste stále proste inšpiratívni ľudia, hej. To, že ja som dokončil Ironmana, alebo že vy ste dokončili Ironmana, to je podľa mňa úžasné, že klobúk dolu pred tým, to dokáže minimum ľudí a museli si tomu niečo obetovať. Takže podľa mňa sa máte byť na čo hrdí. Netreba sa proste... To je podľa mňa dnešný svet je tak nastavený, že pokiaľ človek neprekonáva sám seba, že človek už sa neporovnáva sám so sebou, ale porovnáva sa s tými najlepšími a to je taká cesta do záhuby podľa mňa. Úplne. Že, lebo osobne viem, že nemám ani toľko času na to, aby si natrénoval. Natrénoval možno áno, ale nemáš čas na to, aby si to zregeneroval. Hej. A vieš, kde sú tvoje limity a musíš sa stále posúvať sám so sebou, nie s tými ostatnými. Hej. Čiže to je taká myšlienka, že
keď niekto beha fakt, že za 50 minút tú desinu a sa zlepší za 49, tak to je, pre neho to musí byť osobne veľký úspech. Jasné. A práve preto by sa akože nemal cítiť nejaký, že ja to radšej nezverejním fotku, že som bežal, kde som na 49, lebo je to nič. A podľa mňa je to proste pekné. Prečo by sa nepochválil tej svojej, svojmu okoliu a svojej komunite, že tak máš byť na seba prečo pyšný? Stále spravil viac ako 99%. Presne tak, presne tak. Dobre, ja osobne beriem šport ako investíciu do vzdelania. Uh-huh. Že mňa to strašne veľa naučilo, aj poznal som sa sám seba a uh-huh. dalo mi to veľa známostí samozrejme, ale že strašne veľa ma to naučilo, či pracovať s ľuďmi, nejakú emocionálnu inteligenciu som si tam rozvinul, keď som bol s niekým na tréningu. Po prípade time management je to úplne, že masaker. Čo ti ma naučil šport? Všetko to, čo hovoríš, vieš. Všetko to, čo hovoríš, to je nejaké disciplíne. Hej, ja som nikdy nebol dobrý študent, lebo v podstate nikdy som nedokázal byť disciplinovaný a systematický v niečom, keď som bol malý, vieš. Takže to je znova vec, ktorú som v športe proste pochopil, že keď sa chcem niekam dostať, tak musíš byť dlhodobo disciplinovaný a držať sa nejakého systému, ktorému veríš, ale držať sa toho systému, aby ťa to niekam vyplulo, hej? Aby si mal nejaký ten progres. Takže presne to. Ja si myslím, že som bol akože mám tu, ďaká rodičov, možno nevrodenú, že moji rodičia sú dosť emoční, takže ja som nejakú tú emocionálnu aj sociálnu inteligenciu proste vyvinutú mal, že vždy som bol spoločenský a tak ďalej. Ale veľmi pekná prípadová štúdia je presne to, že byť sám. Ja som akože veľmi spoločenský typ človeka a veľa času som sám netravil. A reálne až ako športovec, alebo ako vytrvalostný športovec začal ten čas traviť sám. Takže aj taký nejaký, že naučí sa presne tejto vlastnosti. Veľmi pekné. Dobre, my takto vlastne komunikujeme asi stále, keď sme s Patrikom spolu, nie sme až tak často spolu, ale takéto rozhovory vedeme veľmi často, takéto vnútorné a aj osobné, čo presne. Je veľmi zaujímavé. Presne. A dokázali, my takto keď sa máme 2-3 hodiny niekedy na tréningu, takže musíme to trošku skrátiť. Poďme na posledné také otázky na záver. Najlepšia kniha, ktorú si čítal zatiaľ? Alebo ktorú by si odporúčil ľuďom? Najlepšia kniha z takého nejakého triatlonového vytrvalostného hľadiska to bola triatlonová, nie abeceda, od Joao Friela, Biblia. Triatlonová Biblia, tam je v podstate tam je. Všetko, dáme ju do popisku. Všetko podľa mňa od A do Z, to keď si človek naštuduje, tak, alebo si to prečíta, tak akože pochopí nejakému vývoju triatlonu, aj tréningovým schémám a tak ďalej, takže podľa mňa to je perfektný základ. Neviem, či si učítal. Ale podľa mňa super. A z takého nejakého mindset hľadiska to bola napríklad kniha Kľúč, The Key, alebo to je vyslovene také, že zmýšľanie a nastavenie mysle, čo si myslím, že je tiež veľmi podstatné, aby sme dokázali my žiť sami so sebou spokojne. No. Takže skôr takéto knihy. A mám rád veľmi detektívky, ale to už je potom mimo iného súdka. Tvoja najobľúbenejšia hračka je Lego, to vieme, ale aká je tvoja najobľúbenejšia tréningová pomôcka? Fú! Okrem priateľky, samozrejme. Fú! Snúbenice. No, pozdravujem. Najobľúbenejšia, akože myslíš, že taký bicykel. Lebo bicykel má najväčšiu hodnotu, máš proste z toho najväčšiu radosť, keď ktorý? Tam... To už je ťažko povedať. A nie je to časovka. Tak tým, že sme triatlonisti, tak tá časovka nás odlišuje od cestných cyklistov. To je možno, že to vy triatlonisti poznáte, že keď nejaký cyklista vás otrhne niekde v kopci, tak si poviete, že dobre, ja som triatlonista, nie som cyklista, vieš. Takže časovka, aj to vyzerá inak, takže to je taká srdcovka, no. Tu sme si hovorili čas na Mallorke. No, to si hovoríme čas na Mallorke. Sme pri slove Mallorca, takže poďme na ďalšiu otázku. Najlepšie alebo tvoje najobľúbenejšie miesto na tréning? Jedno na Slovensku a jedno vo svete, že kde najradšej sa vrácaš? Alebo kde bolo najkrajšie? Tak, takým zadiska nejakého prostredia, kde som vyrástal, tak sú určite Čičmany. Tam sa dá vlastne robiť všetko. V zime sa tam dá trénovať, v lete, na jar, na jeseň. Takže určite Strážovské vrchy a Čičmany. A aj keď ja nežijem tam, ja som v Bratislavi, to znamená, že väčšinu času trávim X-Bionic Sphere, keďže tam je akože bazén, atletická dráha. Nemám to až tak ďaleko od domu. No a v zahraničí to je ťažko povedať, lebo všetko to má akože svoje čaro. Mallorca je proste, na Mallorcu chodíme každý rok na sústredenie, ako si spomínal. A Mallorca je perfektná, ako sa tam správajú cyklistom, v podstate domáci a tak ďalej, to je proste úžasné.
Ja často chodím na Lanzarote, znova to Lanzarote, to je pustý, nepríjemný ostrov, fúka tam v kuse, šialne tam fúka. A lávový ostrov, ale v podstate je tak drsný, že si tam človek k nemu urobí vzťah v podstate. Že keď tam idem na 5-hodinovú jazdu, tak tam nie je reálne nič nejako extra zaujímavé, ale v podstate je to znova niečo, čo musí vytvoriť vzťah, lebo je to špeciálne. No. Je to... A najviac ma bavilo trénovať na Havaji, pretože Havaj bol pre mňa v podstate... Bol to taký nejaký môj cieľ a mal v mojom mieste, v mojom srdci takú hodnotu, že to bolo špeciálne tam tráviť ten čas. Dobre, ďakujem. Posledná otázka, taká hlboká. Čo by si odkázal svojmu mladšiemu ja, alebo čo by si spravil inak, keby máš teraz 20 rokov? Inak by som nespravil nič. Jedine, čo by som akože si povedal, je, že nepochybuj o sebe proste. Ja som zvykol o sebe pochybovať dosť, že to znamená, že ja som mal jedno obrovské šťastie, že mňa nikdy nespochybnil môj otec. To znamená, že ja som dosť na neho dal, ale bolo kopec ľudí, ktorí okolo mňa v podstate to spochybňovali. Hej? Že končí školu, mal by si nájsť robotu proste, že nie sa venovať športu, že chceš si založiť klub, že však robíš rok triatlon, prečo si chceš založiť klub? Hej? Že prečo postuješ fotky na Instagram, že však robíš rok triatlon a behávaš desinu za 48 minút, že v podstate prečo to robíš? Hej? Že vyliezol si severnú stenu kežmaráku v zime, čo vyleze pár ľudí možno akože, ale stále v podstate svet je inde, alebo v podstate, že prečo to robíš? Je strašne veľa ľudí, má tendenciu niekoho tak spochybňovať a keď si niekto nie až tak verí, čo v začiatku je úplne bežné, že človek nie je úplne 100% si istý s tým, čo robí, tak v podstate sa ľahko môže stať, že to zabalí a potom je to obrovská škoda, obrovská škoda. A to je také typické pre nás Slovákov, ja by som povedal, že my sme takí malo sebavedomí oproti svetu, keď to vidíš, že Nori prídu a povedia, že idú vyhrať. No jasné. A nepochybujú to ani je... o tom. Aj, presne. Aj sem, k tomu sa možno presne dostaneme v ďalšom rozhovore, ale my ideme na preteky a ty už sa dopredu nastavíš, možno na to, že ideš pod 9 hodín. Presne. Pritom máš natrenované možno pod 8, ale presne. Vôbec o tom netušíš. Presne. Presne. To je presne to. Ja som si nikdy nedovolil povedať, že skončíš na podiu, lebo som si proste nikdy na to neveril. Hej. Až keď proste mi to nejako vypalilo. A možno, že už som mal na to jedny, dvoje, troje preteky už pol roka, rok predtým na to, že som sa umiestnil niekde bežiť v úplne alebo tak. Hej. Takže to je presne to, že tá dávka sebavedomia je super, keď ide aj prirodzene, ale to presne ako ty hovoríš, žiaľ Bohu, trošku aj spoločnosťou a tou nejakou to výchovou a tým, čím sme obklopovaní. Že Slovensko, my sme pomerne konzervatívny národ, to znamená, že nemal by si pri veľmi akože vytrčať z dávu a nemal by si v podstate nejako byť iným, pretože to nie je dobre. No ale si iným, čo je chvála Bohu, šťastie. Hej. A teba to veľa naučilo a dalo ti to veľa do života. Takže ja ti veľmi pekne ďakujem za tvoj čas dneska. Ďakujem aj ja. Vidíme sa, hádam, v ďalšom rozhovore. Vidíme sa a ešte na záver by som rád dodal, že čo mi to dalo, keď si spomenul v jednej z tých otázok, tak dalo mi to úžasných ľudí okolo seba, ktorými sa obklopujem, ktorí ten šport v podstate tvorí ten charakter. A ľudia, ktorí robia šport, tak ja to cítim a vnímam, že majú ten charakter často na správnom mieste. Takže to je to, čo mi dalo najviac, lebo môžem byť akokoľvek silnou osobnosti, s kým si, taký si, vieš. A v podstate, keď sa my obklopujeme tými športovcami, tak väčšinou sú to v podstate dobrí ľudia a potom aj my sa stávame lepšími, no. Presne, väčšinou sú to ľudia, ktorí majú správne nastavené hodnoty tak. A sú hlavne k sebe úprimní, takže tak to má byť. Tak. A potom sa mentálne zdraví, nielen fyzicky. Presne. Ďakujeme. Ahojte. Ty koľko? Toto robia, pijú všetci vytrvalci. Okrem teba. Okrem mňa. A podľa mňa to je iba taký, taká... To je iba tak na oko. Kofeín podporuje výkon. Vyzerá to dobre. Však kofeín bol kedysi aj ono, do... Doping. Zakazaný, no. Pretože cyklistika, že? No. Ale aby si mal tú pozitívnu účinnosť, musíš vypiť tak 5 takýchto káv. Mm-hmm. Aby si z neho vyťažil maximum. Mhm. Ja pijem Red Bull. Ale tiež, že vraj je tam toľko kofeínu, že musel by si piť nejaké 3 Red Bully, aby si mal potrebnú dávku stimulu. No, a chalani dávajú Monster. Monster je že úplne top. A tak Monster je ale obrovský. No. To je 500, vieš. My mal raz s Mišom Galovičom, sme boli s Knapcom, vieš, na Entom a sme ho na pumpe si dali, kde si na tisúciach a
Mne na srdci išlo vyskočiť, to bolo úplne. Tak lebo vieš, je to stále 500, a neviem, koľko je tam tých miligramov, či jak sa to počíta mililitrov, ale vieš, Red Bulli sú 250-ky. Ale je tam toho mega veľa. Tak on mi zdával logiku, že musíš vypiť dva Red Bulli. Neviem, aký je tam pomer, no.